Rasťo, jsme na nejprostornějším stánku v Ženevě, ale jediná věc, já tady nevidím úplně nic nového. Ako však je tu Quartz Onyx, nové koncepty, 208 sériová verzia. Tak ty koncepty už nějakou dobu známe a 208, jestli vám nesebrali výrobu v Trnavě, tak na ní nic nového není. Tak takto, tie koncepty údajne demonstrujú linky, ktoré pretrvávajú, nadvezuje to na Dakar a ja neviem čo všetko. No ale toto je v podstate reálne auto pre reálnych ľudí, faceliftovaná 208 s novým dizajnom, rozšírenou výbavou, je tam viac bezpečnostných prvkov, dokonca city break do 30 km za hodinu, teda to, čo tie malé autá dnes majú mať. No a pozri sa na dvere. Koukám, mne sa na tom nejvíc líbí tá cihlová barva a vidím best in class, to znamená, to bude nejekologičtější auto. Áno, farba to je taká Baťa Edition a podľa mňa tam mali napísať radšej priemernú spotrebu. Je to 3-litrové auto, teda malé auto s 3-litrovou spotrebou. V podstate jedno z najúspornejších vôbec v kategórii malých aut. Podľa mňa dobre, nie? Tak ja Peugeotu zrovna ve spotrebe věřím, pretože niekoľko aut som si vyskúšal a relatívne sa trefuje, takže si myslím, že do tých 4 litrů sa vejdeš, což je super. Ale ja tamhle vidím 308 GT, není tady přeci jenom ešte něco, co by se dalo říct, že je nový? Tak ano, moje nové služobné auto, pozri sa. A to je který? 208 GTI by Peugeot Sport. A už se zase vytahuješ. Popravdě, Rasťo, za prvý tě závidím, takovýhle služebák, a druhak tady nevidím zase až tolik změn. Je pravda, že ty sedačky jsou takový hutnější, tady nahoře je ta opora podstatně větší. Příjemný, ale co dalšího, to auto vypadá, jo, a ještě koberečky Peugeot Sport, červený. Tak to ako poprvé nie je to môj služobák, aby si mi nezávidel, a podruhé tých zmien je viac možno zásadných ako napríklad u Clio RS Trophy. Oproti tomu bežnému GTIčku je toto by Peugeot Sport, má samosvorný diferenciál Torsen vpredu, má len 8 koní viac, ale je nižšie, má väčšie brzdy, má v podstate vylepšené zavesenie kolies. To auto by malo jazdiť rýchlejšie a ja verím, že konečne to bude jedno z tých malých aut, kde ten to vylepšenie sa prejaví na jazde. No a mne začína připadat, že to, jak sme byli nadšení z Renault Sportu, teď pomaličku přebírá Peugeot Sport. No, Frantici si to nejak vystriedajú.